Ja si nikdy nezažijem ten pocit, kedy je sa prvýkrát nafajčiť. Ale tento budúci rok to príde, že nebudem holiť. Budem možno konečne snáď sa preberem a začnem to otáčať. Pičo. Lebo troska sa mi nechce byť, ty pičo. Som 0, no, ale pozitív, pičo. 0, negatív je môj prijebaný brácho. A už nemôžem byť v tieni, teda v garáži, v pivnici, pičo, v izbe. Takže tak. Dneska som porušil zase to, čo som hovoril. Takže sedím tu jak oný. Teda prišiel som sem, zapal som muziku. Borec prišiel za mňou a pýtal sa ma, že či mám cigáro. Že no, tabak, vajglovina. Aj tento oný joint, piče, ten predtým chutil horšie, tento chutí troška lepší. Ale je to odpad, vyjebaný, skurvený odpad. Ja som odpad vyjebaný, žrádlo, pičo, dajte mi žrát. Nejsom košer, nebudem košer. Som žiť, no, čo už, no. Už sa nebudeme plakať, pičo. Už nemôžeme plakať, ty kokos, teším sa domov, ty kokot. Nech dostanem ešte zas na piču a potom ma to možno prebere maminka. Ale to už sa postaráme o to, aby už som dostal na tú papulu. No ten nos vyjebaný, skurvený už 5-krát alebo 7-krát som dostal na nos do piče. 1-krát na čelo, 2-krát na oko, 1-krát na toto oko. Piča vyjebaná. 1-krát na rebro, na žalúdek, na pečeň, pičo. Aby som sa prebral, aby som už nemusel dostávať na tú piču, že? Kurva, maminka, ďakujem ti. Ďakujem ti, že si ma držala doma a preto som dostával na tú piču. Asi, či? Neviem. Nejak mi to tak dopína, že keby som netrčal doma, tak na tú piču nedostávam toľko. Asi. Lebo ty kokos to... Ty Turkíš a Marokánci a ty vole, Španieli a Francúzi, pičo, to ťa prebere. To ťa prebere troška, to ťa dá do takého nealkoholik, ale ty kokot, ty vajgle, keď je to takto, tak to nechceš fajčiť, pičo. To nechceš fajčiť, pičo. A to som videl, pičo, neraz, čo borec došiel, že zapalovač a má tam taký vajgel. Je tady. A ja už som vychovaný, no. Ja už vyfajčím to všetko, pičo, ale kokos, fuj. A chcem sa už skrotiť, chcem sa už zlepšiť, pičo, ale to musíme na rok zase prestať voliť, alebo teda prestať fajčiť, alebo chlastať. A začať sa dávať do formy, ty kokos, celé telo ma bolí, no, ale už nemôžeme plakať, už nechceme plakať, už som celý dojebaný, celý krivý, ty vole. Čo už, no?